Aleluja. Ja som vzkriesenia života volí Pán. Kto verí vo mňa, nezomrie na veky. Aleluja. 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 Pán s vami. S duchom tvojim. Čítanie svätého Evanjelia podľa Jána. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek poprosiť Boha, Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Môj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela: Viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesený a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane, ja som uverila, že Ty si Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála na Tebe, Kristu.